Sakra, mám tam málo miesta na nohy. Hrbát ma bolí. Zdravím vás. Prepáčte, ale vám chcem povedať, že... Rómske dievčatá majú svoju vlastnú súťaž. My z Roma. A čo my s tým? No, že keby ste náhodou uvažovali o superfinále, tak táto tu nemá byť. My sme to nevedeli, pardon. A čo to skúšaš, Ján? No, dodržujem pravidla. No ale keď v hokeji videorozhodca rozhoduje o tom, či padol gól, tie sa mu do toho nikto neserie. Ale toto je trošku iná záležitosť. Prosím ťa, ktorú pretlačaš tento rok? Tu Sandru? Počúvaj, vieš čo, chod si fotiť tie svoje dementné delfíny a neotravuj, dobre? Alebo čo to máš za projekt? Pardon. Mne etnikum vôbec neprekáža, skôr by mi vadila tá jazva. Prečo ide o súťaž o estetickej kráse? Tak počkaj, ako, ale na mne by ti tá jazva tiež vadila?